legendárny Sergej, veľká 6-nápravová lokomotíva pre ťažkú nákladnú dopravu. Lokomotívu vyrobila továreň v ukrajinskom Lugansku v roku 1968. Tieto lokomotívy boli vo veľmi vysokých počtoch vyrábané pre všetky železnice bývalého východného bloku, pre sovietske železnice, československé, maďarské, poľské a takisto aj nemecké. Lokomotívu poháňa 12-valcový motor, taktiež dvojtaktný, ktorý v tomto prípade nemá tlmič zvuku a veď o chvíľku ucítite sami, že pri tejto lokomotíve sa doslova trasie zem. Lokomotív tohto typu bolo do Československa dovezených 600 kusov a slúžili v ťažkej nákladnej doprave prakticky v celej Československej republike. Na Slovensku je legendárne ich nasadenie na stredoslovenských tratiach v okolí Zvolena. Táto lokomotíva je určená čisto pre nákladnú dopravu. Táto lokomotíva T678-0 je určená iba pre nákladnú dopravu, to znamená, že nemá žiadne zariadenie pre vykurovanie vlaku. Obdobné lokomotívy označené T679-0 mali zabudovaný párny generátor a jazdili aj v rýchlikovej službe, napríklad okolo Púchova. Lokomotív bolo vyrobených veľmi málo, dohromady obidvoch typov iba 44 kusov, pretože bolo rozhodnuté na ich úkor o dovoze práve spomínaných Sergejov zo Sovietskeho zväzu. Lokomotívu poháňa 8-valcový stojatý preplňovaný motor. Neskôr sa ich doménou stali postrky v okolí Zvolena, kedy slúžili v postrkovej službe vlakom práve ťahaným Sergejmi. Okrem Maďarska tieto lokomotívy jazdili aj vo Švédsku, Dánsku a Belgicku. Pôvodné lokomotívy amerického typu F boli v Spojených štátoch amerických vyrábaných už od 30 rokov a táto európska verzia bola vyrábaná vo Švédsku v 60 rokoch.
spaľovací motor, ktorý ste práve mohli počuť v otáčkach, je motor, ktorý ste práve mohli počuť vo vysokých otáčkach, je 12-valcový preplňovaný dvojtaktný motor.